Hneď z prvej akcie dokázali Novovešťania skórovať a Trenčana poprvý raz prekonal Findura. Hostia sa snažili rýchlo kontrovať, no v 5. minúte vartovník ideálne našiel Dmitrieva a ten pohotovo zvýšil na 2-0. Druhý gól Michalovčanov ešte viac vyburcoval. Podnikali jeden útok za druhým a v 9. minúte Výhonský znížil na 2-1. Následne domáci nezúžitkovali presilovku 5-3. Ani druhá tretina v kvalite nezaostávala za tou prvou. Michalovčania sa opäť prezentovali útočnou hrou a ich úsilie pretavil do vyrovnávajúceho gólu na 2-2 v 32. minúte Dolgoš, keď mu gólovo asistoval ešte donedávna najproduktívnejší hráč s Spišiakom Matej Giľák. O všetkom sa tak rozhodovalo v treťom dejstve. Na oboch stranách bola veľká snaha o strelenie rozhodujúceho gólu. 5 minút pred koncom vyšla útočná akcia trojici Ondov, Vajc, Findura a po druhý raz v stretnutí sa zapísal do listiny strelcov Michal Findura a rozhodol o osude stretnutia, keď ani takmer dvojminútová hra bez brankára Michalovčanom k vyrovnaniu nepomohla. Spišiaci tak dosiahli veľmi cenné víťazstvo a divákom tak poslali najlepšiu pozvánku na dva domáce zápasy, keď v stredu doma hostia atraktívnu Detvu a v piatok sa na Spišsko-Novoveskom ľade predstaví Skalica. Niečo sme si v šatni povedali už nie pred dnešným zápasom, ale už pred zápasom v Trnave a snažíme sa už nejakým spôsobom začať pripravovať na play-off a nejaké veci sa snažíme dodržiavať a celkom sa nám to vydarilo. Ja som veľmi rád, že sme aj v tej Trnave aj dnes proti Michalovciam vyhrali a získali 3 body. A hlavne, aby to, čo sme si povedali, aby sme tomu začali všetci veriť a dodržiavať a potom si myslím, že tie výsledky budú lepšie. No. Ja si myslím, že diváci mohli vidieť kvalitný súboj. Bolo to dramatické, tá hra sa prelevala z jednej strany na druhú. Šance boli aj na obidvoch stranách, obidvaja brankári si myslím, že podali veľmi dobrý výkon. Chvála Bohu, že v závere sa nám podarilo streliť víťazný gól, za čo chcem chlapcov pochváliť, samozrejme nielen za to víťazstvo, ale za výkon, ktorý dnes podali.